Pani Demenovská, nemusíme sa vôbec rozprávať o tom, čo sa stalo. Môžeme hovoriť o úplne niečom inom. Alebo nedali by ste si vodu? Dobre, alebo ak chcete, oddychnite si a my môžeme odísť. Necháme vás, dobre? Prebačte, môžeme? Áno, samozrejme. Poďte, pán Demenovský. Už sme tu, Ninka moja. Niečo nové? Nie, nie, zatiaľ nič. A nehovorí? Nie. A vy ste v poriadku? Áno, pán Demenovský mal len rozbitú hlavu. Otras mozgu sme vylúčili. Uh-huh. A neskúsime... Ale ona nemôže mať otras mozgu. Ona nespadla, ani sa neudrela. Dobre, vy mi pomôžete viac. Pán Demenovský, prosím vás, opíšte mi ešte raz, čo presne sa stalo. Išli sme s nákupou. Uh-huh. A nastupovali sme do auta. Ja som zaparkoval na takej betónke pri obrubníku. A... Potkol som sa, spadol som. Ona strašne vykrikla, zľakla sa. A pomohla vám stať? Nie, to nie. Hneď som vedel, že je veľmi zle. Tak som ju naložil do auta a odšoferoval som to až sem. Áno, ide o šok, ktorý spôsobil váš pád, ale jej reakcia sa mi zdá neprimeraná. Nezažila v poslednej dobe niečo zlé? Nie, to nie. Viete, nejakú stratu blízkeho, alebo hádky, alebo niečo, čo by ju mohlo takto rozrušiť? Nie, teda nie. Chceme vám pomôcť, pani Demenovská, ale najskôr sa s nami musíte rozprávať. Čo vás tak vylakalo? Ozvený. Tak... Ozvený? Čo to môže znamenať? Netuším. Už som si myslel, že som na niečo prišiel a potom sa odmlčala. A čo na to Vilma? Čo na to Vilma hovorí? Veď práve. Čo? No... Jerguš, hovor. No, hovorí, že na to určite prídem. No veď to je skvelé, nie? Nie, Sandra, nerozumieš tomu. No tak mi to vysvetli. No, Vilma chce, dobrý. Dobrý. No, Vilma chce, aby som s tou pacientkou hovoril ja. No veď ale klásť otázky pacientom predsa môžeš, to nie je nikde zakázané. Ale ja nie som psychiatér. Zatiaľ. A pokiaľ v teba verí Vilma, nemáš sa čoho bať. A ty? Čo ja? No, ty mi veríš? Samozrejme. Prídeš na to, čo tej pacientke je. A potom si budeš veriť aj ty. A čo ste to vraveli? V čom sa na vás Vilma spolieha? Doktorka Hauptmanová mu odovzdala jeden prípad. Žena, ktorá si prežila nejaký šok. Jediný, s kým zatiaľ komunikovala, je Jerguš. To akože... No chce, aby to vyriešil sám.